Volejbalistky Liptovského Hrádku v sobotu vyškolili domáce juniorky. Dvomi čistými hrami ukázali kvalitu a upevnili si líderskú pozíciu v tabuľke prvej ligy žien a junioriek Východ. Dievčenský volejbal je nevyspytateľný. Ja si myslím, že pri dievčatách niekedy aj z hľadiska toho, v akej zostave sme prišli, že tu máme aj mladšie dievčatá, tak nešli sme s tým vedomím, že ideme naozaj tak sebaisto vyhrať. A skôr si myslím to, že sme chceli podať taký výkon, aby sme tu ukázali, že patríme tam, kde patríme a že hráme pekný volejbal. Dievčatá z Liptovského Hrádku sa hýbu, vykrývajú, kdežto my stojíme, lopta nám padá, keď už sa niekde pohnú, pohnú sa dve, nezakričia si, nepovedia si, berem ja. Proste tam sú naše slabiny. Hlavne sme chceli, aby to bolo o tej presnosti a dodržiavanie nejakých toho systému, ktorý vlastne trénujeme. Takže z tohto pohľadu som spokojný, lebo niektoré veci sa vám vydarili a môžeme ísť spokojní domov. Aj keď kvalita bola v sobotu na strane súpera, tak dievčatá Bardiová mali aj pár svetlých chvíľ. Prvý zápas, druhý set a druhý zápas, druhý set. Tam boli tie svetlejšie chvíle, kde dievčatá fakt možno išli na dno svojich síl, ale zabojovali a dalo sa na to už aj pozerať. Boli pasáže, kde dievčatá chceli ukázať, že vedia hrať volejbal, takže ja myslím a prajem im, že možno tie ďalšie zápasy, keď budú mať viac skúseností, tak budú bojovnejšie a bude ten výsledok ešte lepší aj pre ne. Aktuálne šetrenie energii sa premietlo aj do teploty v hale. V priestoroch palubovky športovej haly Mier bolo v sobotu cítelne chladnejšie. Hralo sa na rozhraní povolenej minimálnej teploty 16 stupňov Celzia. Prvý zápas, respektíve prvé dva sety, bolo ešte akštáž. Teraz je tu chladno. Chodíme do hal, kde to ešte horšie. Hej, a že myslím si, že sme tu po dlhých rokoch som tu, asi po 15 rokoch som tu prišiel a som prekvapený, že je tu pekná hala, pekné prostredie. Možno mi chýbalo viac divákom, že tie dievčatá podporiť, aby vlastne mali možnosť takú tú, toho zázemia väčšieho, ale ja som spokojný, myslím, teplota toto žiadny problém nehrala rolu v tejto dobe. Sme niekde na hrane 15-16 stupňov, možno menej, možno by sme boli prekvapení, ale určite tu nie je teplo, respektíve nie je tu pohodovo prostredie, lebo je tu citeľné chladno.